Ste na hlavnej stránke nášho webu Result.sk, ukážeme si, ako môžete objednať PVC tabuľu. V sekcii výroba reklamy kliknite na tabule. Následne kliknite na PVC reklamné tabule. Teraz máte na výber medzi 3 a 5 mm hrúbkou tabule. My si vyberieme 3 mm tabuľu a zvolíme si rozmer napríklad 500x200 mm a vložíme do košíka. Odporúčame vám objednať aj laminovanie, ktoré ochráni vašu reklamu pred mechanickým poškodením a UV žiarením. Aj tu zadajte rovnaký rozmer a vložte do košíka. Grafické podklady, ako sú obrázky, logá, súbory pre tlač, nám môžete zaslať pomocou tlačidla Nahrať grafiku. Pred nahratím grafiky si môžete pozrieť náš návod, ako správne pripraviť grafiku. Kliknite na tlačidlo Nahrať grafiku a vyberte všetky súbory, ktoré chcete použiť ako podklady pre vašu grafiku. Tu sa nám zobrazia všetky súbory, ktoré ste nahrali ako grafiku. Máme možnosť napísať poznámku k vašej objednávke. Tu môžete napísať viac informácií o tom, čo chcete mať na tabuli. Napríklad, na tabuľu dajte text Zákaz parkovania. Červený text, biely podklad. V prípade, že nemáte grafiku, napíšte nám do poznámky vaše požiadavky a my vám ju zhotovíme. Následne kliknite na Zobraziť košík. V košíku si skontrolujte položky a vyberte spôsob dopravy. Potvrďte objednávku tlačidlom Skontrolovať a objednať. Teraz sa nachádzate v pokladni v bode 1 Prihlásenie. Ak už ste u nás zaregistrovaní, zadajte e-mail a heslo a stlačte tlačidlo Prihlásenie. Ak u nás nakupujete prvýkrát, čiže ste neregistrovaný zákazník, kliknite na červené tlačidlo Vyplniť fakturačné údaje. Nachádzame sa v bode 2 Fakturačné údaje. Ako neregistrovaný zákazník vypíšte všetky fakturačné údaje. E-mailová adresa, telefón, krstné meno, priezvisko, názov spoločnosti, povinný údaj IČO, pre platcu DPH povinný údaj IČ DPH, ulica, PSČ, mesto. Predvolená krajina je Slovensko. Ak chcete odoslať tovar na inú adresu ako fakturačnú, zaškrtnite Odoslať na inú adresu. Zobrazí sa vám formulár, kde zadáte požadovanú adresu na doručenie. Máte tu ešte možnosť napísať nejakú poznámku k objednávke. Napríklad upresnenie pre doručenie alebo telefónne číslo na osobu, ktorá prevezme tovar. Posledná vec, ktorú môžete urobiť na tejto stránke je vytvoriť si účet a urobiť registráciu. V spodnej časti zakliknite Vytvoriť účet, registrácia a zadajte heslo. Váš účet bude vytvorený po dokončení objednávky. Pokračujte tak, že kliknete na červené tlačidlo Vybrať dopravu a platbu. V bode 3, Doprava a platba, máte na výber dve možnosti dopravy. Kuriér alebo osobné prevzatie. Čo sa týka platby, môžete si zvoliť platbu na zálohovú faktúru bankovým prevodom alebo platbu na dobierku. Platba v hotovosti je možná iba pri osobnom prevzatí, nie je však možná platba kartou. V poslednom 4. bode objednávka uzavrieme nákup. Kliknite na červené tlačidlo Dokončiť objednávku. Pred vami je súhrn objednávky. Je potrebné zaškrtnúť súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a zaškrtnúť súhlas so spracovaním osobných údajov. Ak je všetko v poriadku, stlačte tlačidlo Objednať. Ak všetko prebehlo v poriadku, zobrazí sa vám okno Objednávka prijatá, kde sa nachádza zhrnutie vašej objednávky. O chvíľu príde na váš e-mail potvrdenie o zaregistrovaní objednávky. Po prijatí vašej objednávky overíme dostupnosť a termín dodania tovaru. Objednávka nadobúda platnosť, až keď obdržíte e-mail so záväzným potvrdením objednávky. V prípade akýchkoľvek otázok nás kontaktujte na telefónnom čísle 0917 458 674